Štartujeme druhú etapu z Bratislavy. Štvrtok 4. júla 11:42 opúšťame Slovensko. Tak a vstupujeme do Rakúska. Do Kice smerom na Nezderské jazero. This is my last confession. I know it's now or never. Yeah, I know I'm gonna find a home. I'm on my way to a higher love, and I can feel it in my blood. So can you feel it in your blood? You are right, alright, alright, alright. Kúsok pred Eisenstadtom uradoval prvý defekt. V Eisenstadte sa nám pokazila reťazka Adamovi. Skúsime ju opraviť za pomoci tohto nitovača. Púšťame Eisenstadt na tomto krásnom výhľade. A blížime sa na miesto prvého spánku, našu nejakú dedinu pri Wiener Neustadt, kde je jazierko a chatková oblasť. Adamovi urúpla reťaz, ktorú sa nám podarilo opraviť v Eisenstadte, ale už nás čaká pár metrov. A práve sme v Akadémie Park vo Wiener Neustadte. Hľadáme obchodík s cyklom. Noc našli pri nejakom staršom kostolíku, pri ktorom hneď vedľa je celkom zaujímavá kalvária, tak ideme si ju pozrieť. Brug an der Mur. Voslauer v akcii za 47 centov. Treba hľadať ohne, čiže neperlivá. Varíme v sobotu obed. Obchod sme kúpili túto zemiakovú kašu, stačí pridať trošku vody. A takisto chili con carne v plechovke podľa Mareka žrádlo pre mačky, keďže sa volá Felix. A to takisto zohrievame. Hrad Rabenstein. Strašne sa podobá na Oravský hrad. Tretí noc v Rakúsku v tomto kempe pri meste Graz.
nedeľa, 7. júl, asi 13 hodín. Napoludne sme opustili kotlinu za Grácom, kotlinu popri rieke Mura, popri ktorej sme išli pekných 45 km cca. A teraz už šlapeme do kopca na Plačky vrch, ktorý by mal byť na slovinskej hranici. A máme výhľad aj na druhú stranu. Tam pozadie vidieť taký hrad alebo kaštiel. Odtiaľ sme išli a ešte vo väčšej diaľke sú Alpy, od ktorých sme prišli do Grácu. Čiže celú túto kotlinu viac menej sme zdolali dneska. Vyzerá to veľmi zaujímavo, tak jak v Hornej Súči. Nachádzame sa na Plačky vrch a odtiaľ to Slovinsko naozaj len na dosah. To bol výhľad z jednej strany a výhľad na Slovinsko.